Čaute ľudia, tady Vojtech. Dneska by som chcel zareagovať na toto videjko. Toto je důkaz, že luxus je len ilúzia. Od Filip Kuna. Ideme na to. Už ste sa niekedy zamysleli, akú cenu platíte luxusným značkám za to, že sa hrajú na luxusné značky? Hej, akože veľa, no ja si ich nekúpujem. Koľko by stali tieto krásne, novúčičké, dámske boty za pajdu z internetu, keby som na ne nalepil nálepku, že je to Dolce & Gabbana, alebo Balenciaga, Prada, Emporio Armani? Hermé, šlapky, áno, Hermé. Dnes sa fakt pobavíte a na cudzí účet to vám sľubujem. Ale najprv vám musím povedať o tom slávnom príbehu super luxusnej značky Topánok Palessi. Navrhoval ich sám Bruno Palessi, vychýrený taliansky dizajner. Za pár dámskych lodičiek ste pokojne mohli nechať 500 aj $600, taká modná superstar on bol. No a keď v októbri 2018 ľudia zistili, že táto celebrita otvorí svoju predajňu na rušnej obchodnej ulici v Santa Monike v Los Angeles, spôsobilo to veľké halo. Veď v tých istých priestoroch predtým sídlil Giorgio Armani. A v okolí ste mali obchody iných luxusných značiek ako Louis Vuitton, Tiffany alebo Michael Kors. Vnútri ste zase našli veľké figuríny a anielov, pozlatené sochy levov a žirafy, krásne presklené regály. Samozrejme, že na niektorých ponúkaných topánkach ste mali aj hustú cenovku, veď ešte raz sám Bruno Palessi ich navrhoval. Pozri sa, čo stali tieto gate v poluse? Jasné, že sa nikto nečudoval, keď sa na otváraciu party takejto značky hrnula kopa známych influencerov a fashion dizajnérov. Naviac, keď zistili, že nie je ľahké sa tam dostať, že je to iba na pozvánky pre vybraných, o to viac tam chceli všetci ísť. No veď si len sami pozrite ten rad, ktorý vytvorili. A potom, keď tam už boli, tak nešetrili chválou. Elegant, sophisticated, and versatile. And I could tell it was made with high quality material. And it's taking your shoe game like up to the next level. A teda jasné, že na tom otvorení za ne zaplatili 200, 400 či aj $600. Až na to, že ako čoskoro zistili, malo to celé jeden malinkatý háčik. Žiadna značka, žiadny Bruno Palessi, nič z toho neexistovalo, všetko bolo vymyslené. Byla to fikce. V skutočnosti boli všetky tie boty z obchodu Payless, čo bol diskontný predajca obuvy, niečo ako u nás Deichmann, Baťa alebo Humanik. A to, za čo tí hostia na tom otváracom večierku u Bruna zaplatili $600, ste v Payless kúpili za 20. Keď zákazníkom po zaplatení prezradili pravdu a vracali naspäť sumu, ktorú preplatili, len neveriacky krútili hlavami, že ako je to možné. Are you serious? No. Wait, did I just pay too much? Samozrejme, že všetky tie módne celebritky, ktoré skočili na lep kreatívnym marketérom, si vypili poriadny kalich horkosti. Viete si predstaviť tie reportáže v médiách, ten lynč na sociálnych sieťach? No lebo veď najlepšia radosť je škoda radosť, že? Pre Payless to vo finále znamenalo pokrytie v správach a večerných talk shows. Influencers who get money to look like experts on fashion fell for it and thought they were at Paylessi. I love this story, love this gimmick. Po celej Amerike 845 miliónov impresí na Facebooku, 750 miliónov na Twitteri, 23 na Instagrame. A odtiaľ to prevzali médiá po celom svete vrátane českých a slovenských. A vidíte, ešte aj voľaká malá Kuna o tom robí videa. No skrátka to pre nich bola skvelá vianočná kampaň. Čo poviete? Ale zároveň chcem vám všetkým povedať, že by bolo veľkou chybou nevidieť v tejto prípadovej štúdii viac ako len vtip na úkor kvázi influencerov. Je to zároveň pre všetkých marketerov, obchodníkov, pre každého jedného človeka, ktorý by chcel predávať a zarábať viacej, jedno obrovské poučenie. Ukážka toho, čo všetko znamená mať a budovať silnú značku. But we proved that they could sell for over 10 times the normal Payless price. Určite vám pomôže, keď to viete prichutiť aj efektom nedostupnosti a stádovitosti. Čoho je nedostatok, čo všetci chcú, to je pre zákazníkov vzácnejšie. Určite vám tiež pomôže prostredie, v ktorom sa ten produkt nachádza. Veľké presklené regály, veľkorysý priestor, žiadne na sebe naskladané krabice, nech sa tam toho čo najviacej zmestí. Veľmi tiež pomôže, keď sa ten váš obchod nachádza na nejakej prestížnej rušnej obchodnej ulici.
Alebo keď inzerujete na veľkých prestížnych médiách, napríklad aj cez Engerio, vďaka ktorému môžete z jedného miesta osloviť milióny Slovákov. Tých trikov je tak veľmi veľa, že sme o tom vydali aj samostatný neuromarketingový kurz a takúto kartovú hru k tomu, stiahnite si to, je to zadarmo. Hovorí sa tiež, že nikdy nedostaneš druhú šancu urobiť prvý dojem. Práve preto si dajte tiež záležať na obaloch, v ktorých to tí zákazníci vidia alebo nakupujú. Napríklad my, keď sme si tlačili túto našu knižku, tak sme špeciálne kvôli tomu dojmu, že to tak sa pekne leskne, zašli do tlačiarne DivPrint, nech nám navrhnú niečo unikátne, niečo, čo nás odliší na tých pultoch od konkurencie, čo ľudia uvidia a povedia si toto je aké pekné lesklé. Ukáž, nech si to kúknem. Ak aj vy chcete zaujať na prvú a hľadáte voľakoho, kto vám taký unikátny obal aj vymyslí, aj vyrobí, tak sa im ozvite. Každopádne pamätajte, že je úplne jedno, či budujete značku svojim produktom, svojej firme alebo sebe samým. Robte tak dlhodobo, strategicky, premyslene a budete si aj vy môcť dovoliť fakturovať za svoje služby viac. Naviac zákazníci sa ešte budú predbiehať, aby od vás mohli nakúpiť. To je moja prvá dnešná pointa. Zaujímavé je aj to, ako Payless nakoniec dopadol. Ten veľký diskontný reťazec s lacnou obuvou, ktorý mal na svojom vrchole 3,5 tisíca pobočiek v 40 krajinách sveta vo februári 2019, teda len pár mesiacov po tejto úžasnej kampani, oznámil bankrot a zatvorenie všetkých predajní aj v Amerike, aj v Kanade. Wow. Páni, pěkně se to rozběhlo. To ako? Chci říct, že se to rychle vymklo z ruky. Poklesli im tržby a firma bola tak natesno, že to už proste finančne nezvládla. To znamená, že keď nemáte silnú značku, keď stále robíte len samé zľavy a výpredaje, keď si nemôžete dovoliť pýtať viacej, lebo zákazníci pôjdu v lacnejšej konkurencii, keď je vaša marža tenšia ako žiletka, tak vás takáto matematika skôr či neskôr položí. A je úplne jedno, aký veľký ste, aj slovenský dedoles by vám o tom vedel rozprávať svoje. Takže to máte moju druhú pointu. No a zároveň na tomto celom fejkovom obchode vidíte, že môžete mať aj tú najkrajšiu, najvirálnejšiu reklamu, miliardy impresií, výhry z kreatívnych súťaží, aj tak vám to môže byť predplatné. Už aj v tomto videu sa sám veľký bohatý Microsoft na vlastnej koži presvedčil, že marketing nerovná sa reklama. Takže by sme si to už mohli konečne prestať pliesť. Súhlasíte? Že neviem, nejsem marketer. Aha. Toto videjko bolo extra zaujímavé. Som nevedel o tomto experimentu. Fú, ako keď tú radu. Wow. A akože influenceri a takých. OK. No, neviem, čo povedať. Chápem jeho pointu. Dobré videjko. Sa mi ľúbi, že akože je to také udelané, aby to človek kúkol celé, ale zároveň tam je akási hodnota. Človek sa dačo naučí. A tak, vďaka za zhrnutie mojej reakcie, originál v popisku a vidíme sa pri ďalšom. Čau.